Vítam vás na mojom kanáli, na ktorom sa venujem cirkadiálnej a mitochondriálnej biológii a dnešné video je o leptíne a leptínovej rezistencii. Povieme si, čo je to leptín, čo všetko riadi v tele, ako vzniká leptínová rezistencia a načrtnem aj čo s ňou. Leptín je náš hlavný signalizačný cirkadiálny hormón, ktorý bol objavený až v roku 1994, čiže je to relatívne nový objav, o ktorom sa stále dozvedáme nové veci. Leptín sa tvorí v tuku a nazýva sa signalizačným hormónom preto, lebo signalizuje mozgu energetický stav tela, čiže oznamuje mozgu, koľko energie má každá bunka, koľko uloženej energie má telo. Mozog na základe toho dáva inštrukcie a nariadenia celému telu. A tvorbe hormónov vlastne ovláda produkciu celej energie v celom tele, celý metabolizmus. To bolo veľa celé, ale ideme ďalej. Tento hormón je nadradený takmer všetkým ostatným hormónom. Leptín ovláda fungovanie a vylučovanie všetkých hormónov, ktoré sú produkované v mozgu, v čreve, v kôre nadobličiek a v štítnej žľaze. Hrá dôležitú úlohu pri inzulínovej rezistencii, ovplyvňuje náš imunitný systém, čiže každý, kto býva často chorý, má slabý imunitný systém, má v prvom rade problém s leptínom. Riadi aj plodnosť žien, vyberá to správne vajíčko každý mesiac na oplodnenie, ovplyvňuje naše kardiovaskulárne zdravie, dokonca aj tvorbu zápalov a samozrejme ho ľudia poznajú ako hormón sytosti, pretože riadi naše chute a pocity hladu. Leptín je základným prvkom správne fungujúceho metabolizmu. Leptín si predstavte ako softvérový program pre hardware vo vašom mozgu. Každú noc medzi polnocou a zhruba 2 hodinou ráno sa leptín vyberie do mozgu krvou, kde sa pripína na svoje receptory, hlavne v hypotalame. Hypotalamus v podstate ovláda všetky autonómne činnosti, parasympatikum, sympatikum, pocity hladu, pocity smädu, kontroluje emócie. Takto leptín informuje mozog. Keď sa pripne na svoje receptory, z receptorov sa stáva účtovník, ktorý pozbiera informácie o množstve elektrónov, protónov a fotónov v tele, ktoré sme získali jedlom, ktoré sa, ako vieme, v našom tele rozkladá na mitochondriálnej úrovni na elektróny a protóny a tým vlastne ten leptín získava informácie z prostredia, zo slnka, pretože vieme, že to jedlo rástlo na slnku. Kto napríklad v tom čase nespí, nedeje sa tento proces u ňoho, alebo keď sa niekto hrá na nočnú sovu a v tom čase nespí. Čiže leptín nazbiera informácie z celého tela, odovzdá ich mozgu a na druhý deň mozog rozhoduje, aký bude metabolizmus, ako bude fungovať ten či onen hormón, kam pridelím energiu. Ak napríklad leptínové receptory nefungujú, je to ako keby ste sa valili po diaľnici 130 a mali by ste na palubnej doske nefungujúcu kontrolku paliva, vy idete už hodiny, neviete, koľko máte paliva, neviete, kedy máte natankovať. To isté, takto isto to vyzerá v našom tele, čo sa týka leptínovej rezistencie. Toto je veľmi jednoducho opísaná leptínová rezistencia. A teraz si povedzme, ako môže vzniknúť. Vzniká z viacerých dôvodov, napríklad keď je leptínu veľa, čo sa deje u obéznych ľudí alebo u ľudí s nadváhou, pretože majú veľa tuku a keďže leptín sa tvorí v tuku. Čím viac máte tuku, tým viac budete mať leptínu. A keď je ho príliš veľa, receptory sa stávajú rezistentným, čo znamená, že ho ignorujú, nevnímajú ho. To je ako keby ste vošli do smradlavej miestnosti a po chvíľke prestanete vnímať ten smrad. On tam stále bude, ale vy ho necítite. Je to v podstate to isté, čo sa deje pri inzulínovej rezistencii. Keď mozog nepočúva signály leptínu, komunikácia viazne, mozog netuší, koľko energie telo má a preto dá sa povedať, že je slepý voči energetickým potrebám buniek. Nevie túto energiu potom správne rozložiť a začnú trpieť orgány, tkanivá, kosti. Keď mozog netuší, koľko má človek uloženej energie, koľko tuku má, koľko má naskladenej energie, môže si napríklad myslieť, že potrebuje
získavať novú a novú energiu jedlom. Človek sa začína prejedať. Takto mozog mení vlastne správanie človeka, alebo mozog napríklad nedá pokyny telu, aby sa hýbalo, aby vyvíjalo aktivitu. Človeku chýba motivácia hýbať sa. Čiže má potrebu stále jesť, aj keď nie je hladná tá osoba a má neustále chute na sladké, spracované tučné jedlá, predstavte si pod tým krekry, čipsy. Častokrát ľudia s nadváhou sú obviňovaní, že sa nechcú hýbať, že sa chcú prejedať, ale nie je to pravda. Ako vidíte, ten problém vzniká na úrovni mozgu, na úrovni leptínu. Ďalej tu máme druhú stranu tejto mince a to sú ľudia podvyživení, anorektici, ľudia, ktorí majú príliš málo leptínu väčšinou a sú to vlastne ľudia, ktorí neustále alebo strašne veľa dietujú, veľmi veľa sa postia a tiež tu môže vzniknúť takto leptínová rezistencia. Samozrejme, môže aj človek s nadváhou mať príliš málo leptínu. Sú to rôzne kombinácie. Leptínová rezistencia ovplyvňuje mozgové centrá, ktoré riadia prepojenie dopamínových dráh odmien. To spôsobuje, že obézní ľudia s leptínovou rezistenciou majú často abnormálne nízke hodnoty dopamínu, čo ich robí otrokmi spracovaných sacharidov, tučných polotovarov, ako som už povedala, čipsy, krekry, proste prázdne kalórie. Leptínová rezistencia metie telo napríklad aj kam umiestniť vápnik, čiže namiesto toho, aby sa vápnik vložil do kostí, vloží ho telo do tepien a tak ovplyvňuje vlastne srdce, srdcovo-cievne choroby. A samozrejme môže vzniknúť osteoporóza. Aké sú príznaky leptínovej rezistencie? Ak sa vám nedarí schudnúť, robíte všetko možné a cvičíte, dietujete, postíte sa a nechudnete, máte tzv. Rezistenciu na chudnutie, tak máte leptínovú rezistenciu. Ďalej, ak sa pozrite do zrkadla, máte nadváhu, dajme tomu nad 12 kg, tak máte pravdepodobne leptínovú rezistenciu. Takisto sem patrí nutkanie jesť, aj keď nie ste hladní, túžba, chute na sladké, nutrične prázdne jedlá, tzv. Junk food. Nie ste hladní ráno. Ráno sa zobudíte a vôbec neprichádza hlad, príde až niekedy po obede. Problémy s hormónmi, štítnou žľazou, nadmerná únava, hlad potom, ako ste sa najedli, potreba jesť v noci alebo príliš neskoro pred spaním a budenie sa v noci na záchod. Každé zobudenie sa v noci. Kto má leptínovú rezistenciu, má väčšinou nízku hladinu hormónu štítnej žľazy T3, takisto nízky testosterón, nízky estrogén, málo vitamínu D a zvýšený kortizol a zvýšený zápal. Je dôležité si uvedomiť, že leptínová rezistencia vždy predchádza inzulínovej rezistencii. Leptínová rezistencia pripravuje v tele miesto pre inzulínovú rezistenciu. Často ľudia ešte nemajú podľa výsledkov krvi cukrovku, ale leptínová rezistencia ich už k tomu smeruje, ak ju majú. Čiže leptínová rezistencia spôsobuje cukrovku. Inzulínové receptory totižto sídlia v mozgu pri leptínových a navzájom medzi sebou súperia. A keď sa najete neskoro večer, tesne predtým, ako idete spať, inzulín máte zvýšený, leptín sa nenapojí na svoje receptory v mozgu a keď napravíte leptín, častokrát sa zníži napríklad váš cukor na lačno. A z tohto vlastne vyplývajú príznaky dobrej citlivosti na leptín. Ak máš dobrý spánok, dobre zaspávaš, stávaš odpočatý, cez deň máš dostatok energie, nechodíš v noci na WC, ani len raz, nemáš chute na sladké, nepotrebuješ každú chvíľu jesť, nie si hladný, každú chvíľu stačí ti jesť naozaj iba tie hlavné jedlá cez deň. Nie je ti zima, neustále nemrzneš.
nepotíš sa nadmerne v neprimeraných chvíľach a máš pravidelnú stolicu, máš primeranú váhu na svoju postavu. A takisto, keď človek získa dobrú citlivosť na leptín, tak sa mu zlepší kvalita vlasov, zlepší sa kvalita nechtov, zlepší sa kvalita pokožky, farba tiež sa jej zlepší a bude jemnejšia. Ľudia sa stávajú pokojnejšími, vnímavejšími, lepším to myslí. Majú dobrý spánok, netrpia migrénami, vracia sa libido, u žien sa zlepší nálada. Častokrát, keď začnete leptínový protokol, ktorý vám o chvíľu poviem, sa neschudnete napríklad hneď, nerobte to kvôli tomu, aby ste schudli, ale čo sa deje je, že najskôr si žena všimne, že má lepšiu náladu, že má viac energie, potom sa zlepší spánok a potom zistí, že zrazu schudla. A teraz, ako na leptínový protokol? Leptínový protokol mám od doktora Jacka Kruse. V tejto knižke nájdete toľko informácií, čo vám žiaden doktor nepovie. A Jack Kruse na to prišiel, keď trpel obezitou, navyše proste sa mu roztrhol meniskus v kolene a jeho doktor ešte predtým, ako sa to stalo, samozrejme mu hovoril, že keď chceš schudnúť, musíš cvičiť a musíš menej jesť. Tak on cvičil a menej jedol a ešte viac pribral. Tak si potom povedal, že OK, toto ja musím sám vyskúmať a tak to vyskúmal. Hovorí, že preštudoval za kamión štúdií a prišiel s leptínovým protokolom. Leptínový protokol sa skladá, by som povedala, z dvoch hlavných častí. Jedna časť sa venuje jedlu, čiže treba tam upraviť stravovanie, a druhá časť je cirkadiálna. Tej sa nebudem venovať, pretože v cirkadiálnej biológii, o cirkadiálnom rytme máte na mojom kanáli video, ktoré síce by potrebovalo prerobiť, pretože nie je moc kvalitné, ale informácie tam máte ich úplne zdarma. Nemusíte za ne platiť. Čiže leptínový protokol, najskôr strava. Pre leptín je neskutočne dôležitý signál ráno, keď vstanete. Najdôležitejšia časť dňa sú raňajky. Tie musia byť najväčšie, musia sa udiať do 1 hodiny, odkedy vstanete. Samozrejme, že podľa cirkadiálneho rytmu jete len v čase, keď je slnko vonku, nikdy nie za tmy. Čiže rešpektujete, pretože cirkadiálny rytmus svetlo a tma sú... Hovorila som, že nebudem hovoriť o cirkadiálnom rytme, predsa o ňom hovorím. Svetlo a tma sú tie hlavné veci, čo určujú, čo načasujú všetko v našom tele. Lenže my tu máme aj druhotné stimuly pre cirkadiálny rytmus, a to je napríklad stravovanie sa v tom správnom okne, čiže jeme, keď je svetlo. Mali by sme byť najlepšie hladní hneď ráno, ako vstaneme. A raňajky by mali pozostávať z živočíšnych bielkovín, čiže biodostupných proteínov, ktoré naštartujú, dobre zasítia telo, poprvé. Nebudete potrebovať snackovať, nebudete potrebovať proste žiadnu desiatu. Vydržíte do obedu, čiže vás zasítia na dlho a zároveň zastabilizujú krvný cukor, čiže vy sa stávate odolnejším voči rôznemu kolísaniu cukru počas dňa v krvi. A ženy potrebujú 20 až 30 gramov proteínu ráno, muži 40 až 60. Nie žiadne fazule, žiadne tofu, to nebude fungovať. Môžete to skúšať, ale
Nikdy sa nepostite do obeda. Nikdy. Ak sa chcete postiť, tak sa postite až vynechajte večerné jedlo, ale neodporúčam vám to zo začiatku vôbec. Najskôr telo musí byť silné, vyživené a potom môžete začať s pôstmi. Kto sa postí do obedu, väčšinou ženám odídu hormóny. A to nechcete. Vy si chcete tie hormóny práve že vyliečiť. Nikdy nevynechajte žiadne raňajky, pretože tie stimulujú rytmus, cirkadiálny rytmus vylučovania žalúdočných šťav. Čiže vy si takto nastavíte krásne ten cirkadiálny rytmus žalúdka. Celkovo odporúčam prejsť na carnivore alebo prísnu paleostravu bez mandlových múk, bez ovocia, bez cukru samozrejme. Sacharidy treba obmedziť na 20-25 gramov za deň. S tým, že teraz ide zima, čiže teraz je veľmi vhodná chvíľa prejsť na mäsovú stravu alebo na keto alebo na toto paleo. Nejesť žiadne ovocie, žiadne sladkosti, žiadne cukry samozrejme. Môžete trochu zeleniny zaradiť, ale tie raňajky musia ostať veľké proteínové raňajky. Môžete samozrejme si tam dať trochu nejakej zeleniny, ktorá bude v sezóne, pretože sa stravujeme podľa sezóny, aby sme nedávali zmätočné signály nášmu telu. Aj to je cirkadiálna časť tohto protokolu. A ešte by som ako poslednú vec spomenula spánok. Dávame si záležať na tom, aby sme chodili spať v normálnom čase. Nejeme neskoro. Jeme 4 až 5 hodiny predtým, ako pôjdeme do postele, aby nám vytrávilo. Nechodíme spať príliš neskoro. Ja napríklad zo začiatku, keď som sa začala liečiť zo všetkých tých mojich problémov zdravotných, ktoré som získala aj vegánskou stravou a potom aj tým, že som chodievala spať strašne neskoro, čiže ten leptín ako nemal šancu sa dostať do môjho mozgu ani, pretože ja som ešte o 1:30, 2:00 bola hore. Čiže vtedy som začala chodiť strašne skoro spať, o 8:00 som bývala v posteli, najneskôr 8:30. Spánok je nenahraditeľný, je to ten najväčší biohack, aký môžete použiť. Ak nemôžete hocičo iné robiť, tak minimálne ten spánok, o tom asi nahrám ďalšie video, lebo to by bolo dlhé, minimálne ten spánok tam musí byť. A ja teraz chodievam, v lete som chodievala spať o 10:30, 11:00, ale v zime sa snažím o tej 9:00 byť v posteli najneskôr. Ešte by som spomenula poslednú časť, ktorá sa týka skôr cirkadiálneho rytmu, ale tá je tiež nesmierne dôležitá. Nesvietiť večer po západe slnka modrými, bielými, ja neviem akými, takými tými nažltlými ledkami, pretože si tým ničíte cirkadiálny rytmus, ničíte si tým melatonín, ničíte si tým DHA v oku, zvyšujete cukor v krvi a všetci ľudia, čo ma sledujú na Instagrame, toto samozrejme vedia, alebo v mojej facebookovej skupine. Takže treba si dávať na tieto umelé modré svetla obrovský pozor, hlavne po západe slnka. A pred východom slnka samozrejme tiež. Preto odporúčam upraviť osvetlenie v dome tak, aby bolo cirkadiálne priateľské, ako sa to dnes hovorí. Takže toto bolo veľmi v skratke. Celá cirkadiálna biológia veľmi v skratke. Ďakujem všetkým, čo dopozerali toto video. Ďakujem za každý like, za každý komentár, za každé zdieľanie. Pomôžete tým mne, mojej motivácii a pomôžete tým aj samozrejme ostatným ľuďom.
A ak ma chcete podporiť inými cestami, dajte mi vedieť. Som tu pre každého, kto by chcel so mnou pracovať na báze 1 k 1, čiže súkromne, a poupravovať, ponastavovať svoj cirkadiálny rytmus, pretože to je ten úplný najväčší základ, aký môžete telu dať. Zbytočne budete tuto jeden doplnok brať, tu druhý doplnok, keď tam nebudete mať ten základ. Ten doplnok vám ten základ nevytvorí. Už cirkadiálna biológia získala aj Nobelovú cenu, je o nej obrovské množstvo štúdií. Obrovské. Posledné upozornenie, ktoré vám chcem dať, je, že ja nie som lekár, toto nie sú lekárske rady, počúvajte svojich lekárov samozrejme a berte všetko, čo vám dávajú a toto je pre vašu inšpiráciu. A vidíme sa čoskoro určite. Chcela by som nahrať ďalšie videá, ak budem vidieť, že to počúvate, ak budem vidieť vašu odozvu, tak vám budem nahrávať ďalšie videá. Ak nebudem vidieť žiadnu odozvu, ak mi nedáte like, tak nebude ďalšie video. Chcela som robiť o spánku, chcela som robiť video o adaptácii na chlad, chcela som robiť o vitamíne D, takže o ďalších veciach. Takže je toho dosť, čo by som rada robila. Majte sa krásne.